Návrová schránka len spôsobuje medziľudské drámy a mne sa to nelúbinka. Fajn! Chceš vážne vedieť, čo ja chcem? Ale nie. Ja chcem, aby som mohla mať To snad nie. To naozaj sa o tomto budeme teraz baviť? Ahoj, Zubo. Neboj sa, toto bude cvičenie vzájomnej dôvery. Kde budeš musieť veriť tomu druhému, že ťa nezradí. Toto je súkromná miestnosť, kde vás nikto nebude počuť ani vidieť, keď do nej vstúpite. A toto je nabitá zbraň. O nie. Mne to príde ako úplný zmetok. Ty vyzeráš vetene. Každopádne, Jax, prečo nezačneme s tebou? S ním? Počkaj, čo mám robiť? Nedával som pozor. Alebo hej, môžeme sa navzájom strieľať. Páči sa, tu sú zbrane. Nie, to už jedno. Tak poď, Debka, ty pôjdeš so mnou. Ja budem vlastne na týme zo Zubo. Čo? Na to zabudni, doteraz sme vždycky boli spolu, v každom dobrodružstve. Smola, chlapče, časy sa menia. Hej, Zubo, postražal by si mi, prosím ťa, počas dnešnej hry. Ja si s ňou až tak moc veľmi neverím, vieš? A tiež chcem byť schopná strieľať zo samopalu počas toho, ako sa smejem šialene. A nechcem mi rozbiť predtým, než dostanem na to šancu, takže tak. Už si s niekým v týme? Ale, aha, kto sa ukázal. Si istá, že ma zvládneš v celej mojej kráse? Mohlo byť horšie. Počkaj, to sa už počítalo? Kane... Že čo? Áno. Zbrane sa teleportovali na náhodné miesta po celom cirkuse. Chodte ich nájsť, šampióni. Musíme nájsť ten samopal! Počkať, Kane, mne chýba život. Nie je na to čas. Bude mi cťou všetkých vás zavraždiť! Užite si to! Ha! Ty si taká trápna. Aha. Ty malý satan? Dobre. Takže naše najväčšie obaj budú Jax a Zubul. Sú najmladší, takže ešte v sebe majú mnoho mladej sily. Bože, stále mi chýba srdiečko. To nie je fér. Mám presne vec pre teba. Zober si toto. Počkaj, čo si to urobil? Čo to bolo? Je to motýl. Vie ti vrátiť život. A Kane to spomínal? Nie. Vymyslel som si to. A čo? Kašlem na to. Dnes budem iba zlá. Čo povieš? Do toho. Áno, nech si na mňa dávajú pozor, veď čoskoro poznajú hnev zlej pomni! To bolo trochu cringe. A naozaj sa ideme všetci s týmto postrieľať? Je to buď zastrel, alebo buď zastrel. Ragata! Je to snajper za týmto rohom. Myslím, že mám Kingra. Si istá, že sme tu v bezpečí? Ešte musíme zistiť, kam sa podiel cvok. Až potom budeme mať pokoj. Ja som hneď za vami, že?